nachádzame sa pod starým mestom a je to taký parádny kopec a púšťajú sa tu deti, dospelí. Nemusíš mať ani lopár a fičíš si. No. Prišli sme strašne skoro, lebo až od 16:00 je vysvetená svetelná fontána. Tak prídeme asi zajtra, alebo uvidíme. No, a my sa ešte ideme prejsť do starého mesta. Fú, tomu to dobre ide. Pozri, jak sa tu ľudia šalejú. A je jedno, či sú to deti, alebo dospelí. Každý sa chce šmyknúť. Peggy, pozor. Je jedno, koľko máte rokov. Šmykať na sankách, na lopároch sa chce každý. Alebo kotuľať. Dneska je Troch kráľov. To bol dobrý premet. A tak ľudia chodia po meste s papierovými korunami. Fú. Dobre. Takže sneh, centrum Varšavy, sánky, lopár si doneste a idete. Ešte táto strana kopce je akože celko dosť nebezpečná, lebo tam je medzihopkač. No a tam sa skoro všetci vysypú. Záleží, aký dopravný prostriedok ste si zvolili. Zde si ľudia vychodili parádny chodník, že tady sa dobre chodí. Nemáš lopár, v podstate taška s potravín. No a toto je pre odvážnych. Akože len to vidím a nechce sa mne ísť dole. To je úplná pecka. Mirko, ideš? Nie. Posadím ťa do vozíka. Dobre. Začudujem, že si to niekto ešte nezlomil ves.